Prvé dva roky fungovania participatívneho rozpočtu totiž ukázali, že doterajší proces nie je dostačujúci a pravidlá treba zadefinovať jasnejšie a v istých oblastiach aj jednoduchšie. Najdlhšia diskusia sa viedla o hlasovaní občanov za občianske projekty, ktoré sa uchádzajú o financie. Tá debata trvala, by som povedal, že rok a malo to teda už niekoľkokrát vyhotové. Ja už teraz som rád, že konečne to máme. A tie nedostatky boli hlavne a chyby boli pri predkladaní tých občianskych projektov, kde teda bolo množstvo požiadaviek či zo strany verejnosti alebo zo strany samotných poslancov, aby sa niektoré tie procesy tam upresnili, upravili. Napríklad, čo sa týka pomeru váhy hlasovaní, teda akú váhu malo hlasovanie internetové, akú váhu malo fyzické hlasovanie a akú váhu malo verejné zvažovanie, takže toto sa niekoľkokrát menilo a upravovalo. To sme zmenili, pretože chceme, aby to fyzické hlasovanie malo najväčšiu váhu. To má 60%, 30% má tá deliberácia a 10% internetové hlasovanie. Čiže to bol najväčší problém, tento pomer si nastaviť tak, aby boli všetci spokojní. Teraz sú tie pravidlá jasnejšie a férovejšie. Nový dokument je podľa mňa dôležitý v tom, že sme sa dohodli, že poslanci budú síce schvaľovať, budú schvaľovať objem finančných prostriedkov na participatívny rozpočet na príslušný rok, ale s tým, že potom už nebudeme hlasovať o jednotlivých projektoch, ale ako o balíku. Samozrejme, tie musia prejsť celým procesom a musia byť v súlade s týmito zásadami, ktoré sme prijali. Nebude sa o každom jednom projekte hlasovať zvlášť, ale teda bude sa o tom hlasovať ako v balíku. Už v podstate to už poslanci nebudú mať právo sa vyjadrovať jednotlivým tým veciam, lebo si to už prešlo všetkými tými kolami. Už sa vyradili všetky projekty, ktoré by boli akýmkoľvek spôsobom nevhodné, nerealizovateľné alebo protizákonné, povedzme. A už teda len to tak záverečne odobria, takže tam už nepredpokladám žiadne vlastne takéto problémy do budúcnosti, ktoré sme bohužiaľ zažili minulý rok. Nebude sa riešiť už dotačná komisia, ktorou predtým prechádzali všetky projekty, ale materiál pôjde rovno v nejakom balíku do zastupiteľstva. Je to taký kompromis. Na začiatku sme to spravili tak, že to, čo ľudia schválili, ja som podpísal bez toho, aby sa mňa, alebo ja zas, koľkoľvek pýtal, jednoducho, toto ľudia schválili, toto je pre nás záväzné a ideme do toho. Zase opačný extrém bol, každý jeden projekt cez dotačnú komisiu, každý jeden projekt na zastupiteľstvo, nekonečné diskusie, čo úplne zabrzdilo, vlastne až zabilo celý proces participácie. Toto je kompromis. Kompromis, ktorý by mal uspokojiť aj poslancov, aj občanov a aj kanceláriu participácie, ktorá celý ten proces riadi a vedie, aby ľudia mali naozaj možnosť spolu rozhodovať. Je to posun vpred a očakávame teda, že a ďalší participatívny ročník, už sa nebudeme baviť o projektoch v jednotkách, ale znova sa vrátime aspoň k tomu, že sa budeme baviť násť a tak ďalej, alebo v desiatkách a viac. Participatívny rozpočet je demokratický nástroj, ktorý umožňuje občanom priamo sa zapojiť do rozhodovania o využití financií z rozpočtu mestskej časti. Ľudia môžu sami určiť, čo chcú vo svojom bydlisku zlepšiť, aké verejné služby sú potrebné a aké sú ich predstavy o využití verejného majetku. Môžu sa tiež priamo zapojiť do tvorby a realizácie verejnoprospešných projektov financovaných z rozpočtu mestskej časti. Na občianske projekty je pre rok 2017 vyčlenený 50 000 eur. O ich prerozdelenie sa uchádza 7 projektov. Aby som vysvetlil, čo sú občianske projekty, to sú projekty, ktoré podávajú občania alebo OZK, vlastne, ktoré realizujú sami alebo v spolupráci s úradom, sú do 5 000. A vlastne väčšina týchto projektov je založená na nejakej dobrovoľníckej práci. Participatívny rozpočet má zhruba 250 000 eur, z toho 50 000 bolo určené na občianske projekty. Takže je to pätina celého participatívneho rozpočtu a týchto 7 projektov zďaleka nevyčerpá vlastne celú túto sumu. Tento ročník už v týchto pravidlách nových schválených je definovaný ako
prechodný, takže tieto projekty sa budú realizovať bez nejakého hlasovania, schvaľovania, lebo vlastne nemá zmysel hlasovať, keď všetky projekty sú realizovateľné, zmysluplné, ako rozvíjajú nejakým spôsobom nejaké aktivity, naplňajú ciele, ktoré v rámci participácie ako chceme naplňať v Novom Meste. Takže nie je dôvod zaťahovať ľudí do hlasovania, jednoducho sú realizovateľné, sú na to financie, tak sa ide realizovať. Ide napríklad o detské dopravné ihrisko, ktoré má vyrásť v škôlke na Letnej ulici, sprístupnené však bude aj verejnosti. Seniori prišli s projektom Novomestská pokladnica. Seniori 50 rokov a viacej zistili, že majú mnoho rôznych diel, básni, próz a fotiek a ja neviem, akože rôznych umeleckých diel po šuplíkoch, ktoré ešte neboli zverejnené, nikdy nepublikovali a že vlastne by bola zaujímavá takáto aktivita, zmapovať tieto aktivity, čo tí robia a vlastne by sa to odrazilo v nejakom zborníku, ktorý by tu zmapoval nejaký stav amatérskej tvorby. Viac informácií o projektoch a celom procese participácie nájdete na stránke Nového Mesta v časti participatívny rozpočet. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava.